Fakt? Prečo máš takú úšilku? Ja neviem. My to máme s mojimi kamoškami, my sme také všetky ako distinguované damičky, ale potom... Akože sa na tom smeš? Alebo ťa hm. to no, baví? No, zo začiatku sa na tom smieme, to ale potom krič, to fakt a máme radi. Hm. Takže to ti neukážem.